Podraďovacie súvetie je také, že je jedna veta hlavná a druhá je vedľajšia. Tú vedľajšiu odlíšiš veľmi ľahko, lebo tá začína nejakou podraďovacou spojkou alebo tým spájacím výrazom. Povedal, že príde. Spojka že je podraďovacia, čiže tá veta že príde je vedľajšia, lebo začína spojkou. Áno. Tak teraz diktujem podraďovacie spojky ešte. Máte pocit. Ne, zošupaj ručku. Čo je to nedier? Toto je životný príbeh Andreja Trokného. Tipné. Pozrime sa ti do oka, Andrej. Z toho sa budem učiť. Kika. Tak, to sa nestalo. Už šiel z psychiatrie. Čo na to dodať? Ona překálka. Táto, ty hlupák, proste škáleč. Táto, nemáš! Prečo môj to máme, lebo ty si chodil môj. Tu mám tetovanie. Ešte si Už sa začína hodina, vypni to.